Je tu ďalší diel série Turecký zjetým, je tu predposledná lekcia v kapitole Ablatív. V bare nie je pivo. Hangi köylerden geliyorsun? Hangi? Storey. Storih dedin. Prichádzaš. Sen bankada değilsin. Nie si v banke. Bankadan geliyorlar. Z banky prichádzajú. Bardan geliyorsun. Prichádzaš z baru. Adada kim var? Na ostrove. Kto existuje? Kto je tu na ostrove? Choď. Preč? Choď von. Çocuklar parktan bize geliyor. Çocuklar. Çocuklar. Deti z parku. Ku nám. Prichádzajú. Myslím, že tam bol len Gelior, pretože jasné, že je to množné číslo zo slova deti. Çocuklar parktan bize geliyor. Jedia vajcia v úrade. V úrade. V úrade vajcia. Jumurta. A jedia jor, jorlar. Aby bolo jasné, že to oni a nie on alebo ona. Kupujeme toto vajce z dediny. Z dediny. Kejden. Toto vajce buju murtaji. Pretože je to akuzatív koho čo, špecifický priamy predmet. Jumortai. A kupujeme aliorus. Keiden bu jumortai aliorus. Alebo môžeme prirodiť poradie. Toto vajce bu jumortai Keiden aliorus. Jablka prichádzajú z tamtoho ostrova. El Malar. Z ostrova. Z tamtoho ostrova. O. Adadan. A prichádzajú Gelior. Nemusím dať Geliolar, pretože sú tam jablka. Kuchár prichádza z kuchyne. Aşçı. Mutfaktan. Mutfak, mutfaktan. A ide von. Gidior alebo çıkıyor. Náme çıkıyor. To slovo sa mi viacej páči. Dúfam, že bude aj správne. Starý muž pije mlieko v banke. Starý muž. Jašli Adam v banke. Bankada. Sit.
Mlieko. A pije ičior. Alebo bankada, prehodíme poradie, v banke Jašli Adam, sit ičior. V turecké lete býva často na začiatku, že kde? V banke. Idem preč z úradu. Začnem s tým úradom. Office ten. Cikiorum. Office ten cikiorum. Alebo ben office ten gidiorum. Podmet aj iné slovesa. Idem von z hotela. Nie z hotela, ale z nemocnice. Hasta neden. Hasta neden. A cikiorum. Alebo gidiorum. Hasta neden. Cikiorum. Perfektne.